Si nejlepší zápas té série, nestačilo to, jak hodnotíte zápas? Tak vedeli sme, že potrebujeme tento zápas uhrať a aby sme mali znova šancu hrať zajtra, takže samozrejme nás to mrzí, že nám to nevyšlo a takisto aj druhá väčšina tej sezóny, takže určite nás to veľmi mrzí. No. Kdybyste měl vyhodnotit celou tu sérii, klíčový moment, přesilovky, speciální týmy? Áno, trápilo nás to celú sezónu, nevedeli sme nejak nájsť ten recept, nájsť si tú stabilitu v tých špeciálnych tímoch a myslím si, že to urobilo veľký rozdiel v tejto sérii. Marku, bylo to i v hlavách třeba, že jste si neměli ten klid na těch hokejkách, během té sezóny jste moc nevyhrávali teď od toho nového roku po olympiádě? Ťažko povedať, je to možné, ale ako určite je to naša práca tam prísť a urobiť výkony a tí hráči, ktorí sme tam, aby sme to odohrali, tak to musíme nejak uhrať a tento rok sa nám to moc nedarilo. Trenér Varga říkal, že jste nebyli konzistentní, že jste 3 zápasy zahrali skvěle, že tam viděl všechno, co chtěl a pak přišli další a už tam toho moc nebylo, tak čím to? Tam tie zlomové momenty, myslím si, že tam sme mali nejaké šance, ktorých sa lámali tie zápasy a ako ťažko to hodnotiť, všetci sme sklamaní a čakali sme od seba, od nás všetkých dlhšiu sezónu určite. Jste tu přicházel jako opora, hvězda, fanoušci vás tak určitě vnímali, tak jak byste osobně zhodnotil ten rok tady? Určite to nebolo podľa predstav, boli tam nejaké škripance cez tú sezónu, samozrejme zdravotné, bolo tam veľa vecí, takže určite ma to mrzí a chcel som hrať lepšie, moje plány na sezónu boli určite lepšie, či už osobné, tak i s tímom a samozrejme to mrzí, takže ťažko tomu niečo viac povedať. Ten tým se změnil hodně před sezónou, měnil se i v průběhu sezóny, byly tam nějaké výměny. Byly to třeba aspekty, které ubližovaly tomu výkonu? Nemyslím si, a ako som povedal, že boli tam zlomové body vo veľa tých zápasoch, keď sme mali šancu, mali sme tie presilovky a mohli sme to nejak nakloniť na tú našu stranu. Zo pár tých zápasov, čo by nás možno posunulo do trošku inej situácie a dalo by nás to do nejakej väčšej hernej pohody, takže ako v tých situáciách, v ktorých sme potrebovali niečo urobiť, tak sa nám to nejak nedarilo cez tú sezónu celú a myslím si, že sa to odrazilo na tom, ako tá sezóna skončila. Díky. Ďakujem. Díky.